Rok 2011 bol vyhlásený za Európsky rok dobrovoľníctva. V rámci naplňania dobrovoľníckeho poslania sa činnosť Rady mládeže Trenčianskeho kraja zamerala na mnohé dobrovoľnícke aktivity, ako napríklad práca s deťmi a mládežou, úprava a obnova životného prostredia, pomoc sociálne slabším vrstvám a ďalšie. Aby Rada mládeže zvýraznila dobrovoľníctvo u detí a mládeže, ako aj u širokej verejnosti, vyhlásila súťaž Dobrovoľník roka Trenčianskeho kraja. Po hlasovaní prostredníctvom sociálnej siete sa víťazkou stala Katka Harvánková z Považskej Bystrice, ktorú nominovalo ERKO, Hnutie kresťanských spoločenstiev detí v Považskej Bystrici. Do tejto súťaže ma zapojil jeden kamarát, Martin Tománik, a prebehlo také ako keby interné hlasovanie v rámci ERKA a tam sa teda rozhodli, že teda nominujú mňa. Ale bola som fakt prekvapená, vôbec som o tom netušila, pretože nie som na Facebooku, takže vôbec som nevedela, že niečo takéto prebieha. Čo pre teba možno takéto ocenenie znamená? Tak takéto ocenenie je určite v prvom rade povzbudením a bola som naozaj prekvapená, koľko ľudí mi dalo hlas a akých mám skvelých kamarátov. Ale zároveň som trošku taká v rozpakoch, pretože som sa nikdy nesnažila nejak takto zviditeľniť a dobrovoľníckym aktivitám sa venujem z iných dôvodov. Katka sa venuje viacerým dobrovoľníckym aktivitám, najradšej má prácu s deťmi a mládežou. V prvom rade sa venujem ERKu, tam akože tak naplno sa snažím tráviť svoj voľný čas. Potom zároveň sa zapájam do aktivít zboru Považsko-Bystrického a potom tak, čo príde, že kde ma kto zavolá, tak pokiaľ mi to časové možnosti dovolia, tak rada pomôžem, s čím sa dá. Prečo si sa rozhodla vlastne venovať dobrovoľníctvu? Dobrovoľníctvu nejak ma to vždy tak ťahalo k tomu, že chcela som pomáhať iným ľuďom a aj prácu s deťmi mám veľmi rada, tak je to také super, že takouto cestou sa mi vlastne splnil sen. A tak ako prvýkrát som sa k dobrovoľníctvu dostala skrze nástenku, je to taká vtipná príhoda, že prišli za mnou kamaráti a zavolali ma, aby som im išla namaľovať niečo na nástenku a potom prišli prvé stretnutia s deťmi, prvý karneval, tábor a už som tu. Mladá považskobystričanka si myslí, že mladí ľudia by mohli byť aktívnejší a zapájať sa do dobrovoľníckych činností viac, pretože tak môžu pomôcť robiť tento svet lepším. Dobrovoľníctvo je krásna činnosť. Dobrovoľníctvo sa skladá z dvoch takých slov, že dobro a voliť. Tak je to o tom, že človek si môže zvoliť dobro a môže robiť svet lepším, tak určite v tomto to má veľký význam, že tí dobrovoľníci robia kus práce naozaj a ten svet sa stáva lepším vďaka nim.